Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Začínam novú kapitolu menom Nákupy a kapitolu začínam tipmi. Španielské zvuky. Ideme sa venovať hláske R. Výslovnosť závisí od toho, kde sa tá hláska R nachádza. Tu máme prvé slovo ropa. Ropa. Nie je to slovo slovenské ropa, ale keď si ukážeme ropa na ten nápis, tak sa objaví anglický preklad, čo je oblečenie. To ropa, ropa sa vyslovuje keby také valiace sa ako v slove maron, čo znamená hnedý. Maron. Máme tu aj slovo barato. Barato. Čo znamená lacný. No a pri tomto slove je špička jazyka dotýkajúca sa podnebia. Ako v anglickom slove voda. Tu máme to slovo hnedý. Maron. Ďalšia oblasť, prídavné mená. Väčšinou prichádzajú za podstatným menom. Tu máme modré šaty. Un vestido azul. Azul je modrý. Una camisa roja. Červená košela. Známa pesnička Una camisa negra, čo je čierna košela. Un reloj caro. Drahé hodinky. Drahé je to druhé slovo. Un abrigo barato. Lacný kabát. Lacný je barato. No a tým končím tipy pre kapitolu nákupy.